Noviny. Prípad údajného sexuálneho zneužívania len 12-ročného dievčaťa otčimom, ktorý je policajtom v Sníne, naberá na obrátkach. Napriek trestnému oznámeniu podozrivý stále býva s maloletou. Reportérka z Krymy zisťovala, ako je to vôbec možné. Inšpekcia ale preveruje svojich vyšetrovateľov. Keďže ide o policajta, prípad riešia práve oni. K sexuálnemu zneužívaniu Nikolky malo dochádzať až 2 roky. Podľa psychologického posudku je situáciou traumatizovaná, je silno vystrašená a trpí úzkosťou. Obchytkávajú za prsia a poskávali ju a chcel veľkú pusu od nej jazyčkovú. Sú tam bitky, sú tam hádky, alkohol, koľkokrát mi povedala, že je hladná. Obchytkávať jej mal aj zadok a na prsiach mal skúšať, či rastú. Hraničný policajt a otčím dievčaťa ale všetko radikálne odmieta. Polícia už však vo veci začala trestné stíhanie. Všetko sú to klamstvá, to vymyslené z jeho hlavy. Nosí samé jednotky, hovorím, nemá žiadny problém. Za slovami vydeseného biologického otca ale dosť jednoznačne stojí odborný psychologický posudok. Podľa neho je výpoveď dievčatka dôveryhodná. Napriek tomu nikto z kompetentných zatiaľ nezasiahol. Pokiaľ ide o kompetenciu zobrať dieťa zo starostlivosti matky, tak toto ministerstvo vnútra ani inšpekcia ministerstva vnútra urobiť nemôže. Na to sú tu iné úrady. Keď sú tie deti ako chránené osoby poškodené, tak treba konať urýchlene. Aj to trestné oznámenie malo a má byť urýchlene preverené. A nie len to, aj polícia má svoje páky. Muža, ktorému hrozí 10-ročné väzenie, mohli od Nikolky oddeliť väzbou. Hrozba pokračujúceho trestného činu tam je a pri takýchto zločinoch ide o štandardný postup. Priťažujúcou okolnosťou je aj to, že ide o policajta. Dieťa je bezbranná bytosť. Toto považujeme za fatálnu chybu vrátiť dieťa do prostredia, kde je vôbec len podozrenie. Podľa právnych odborníkov pochybil aj súd Bratislava 5. Ten mal prioritne riešiť žiadosť Nikolinho biologického otca o predbežné opatrenie, a to v 7-dňovej lehote. Tak ale neurobil a spis postúpil inému súdu. V tak citlivých otázkach má sa konať okamžite, vydať predbežné opatrenie. Súd postupoval v zmysle paragrafu 75 občianskeho súdneho poriadku, to je zákonná lehota na rozhodnutie 30 dní. Od podania návrhu už pritom takmer mesiac prešiel. Hrozí tak, že to súd nestihne ani v lehote, ktorou argumentuje. Mirka Štrbáková, Orbanovičová, televízia.